Erik, červená. Čo? Červená. Nie voda. Neviem. Potom ešte. Ja by som išiel trafiť kam, neviem, či to ani nebude, že nebol nikde vynotený. Nebude ani či nebude mať trati. To není nikde, ja som vyhľadal, že prečo nie je. Neviem, ja rozmýšľam ešte do Ljubljany. Ja tam Klaudio Bravo si bude. To ona si rozposlal prevád po chodu na... Minton nevieme. On je hovorí, že ona si vidíte, že tam chce? Daj no kúkol to dojde, tak mali tam Google Hrál, dojde. Určite dojde. Ja si nevidel. Vieš čo, budný rozhovor, takže bolo to posledné. Tam je jedna tretia telefíče, ona hlava. Hej, to je znát, no. A on tam má také posúvač tribúnu. A on sa to potom behol do finále, tak sa spravilo jedno finále a to sa pricúma. Respektíve ako keby to bolo pod ringom. Také pod ringom máš také osvetlenie.